Vidíte tú trmu vrmu spleť káblov, ktoré ani 3 učiteľky nemôžu rozpliesť? Toto sa môže stať aj vám, ak pripravujete pre svojich žiakov tabletovú učebňu. A preto by mne nemala chýbať nabíjacia skrinka na tablety Avertap Sync. Predstavuje elegantné a kompaktné riešenie pre nabíjanie, synchronizáciu, bezpečné uloženie a transport až 32 tabletov naraz. Skrinka z tvrdeného odolného plastu má trojbodový uzamykací systém, podvozok so 4 kolieskami, z ktorých 2 možno zabrzdiť, nešmyklavý pracovný povrch, 2 transportné rukovete. Na pracovnom paneli sa nachádzajú 2 synchronizačné USB porty, 3 220V zásuvky pre pripojenie externých zariadení, LED indikátor stavu nabíjania a synchronizácie tabletov. Po otvorení praktických zasúvateľných dvierok uvidíte priečinky pre 32 tabletov, 2 odkladacie zásuvky, 32 číslovaných nabíjacích synchronizačných vstupov pre tablety. V dolnej zadnej časti je hlavný sieťový prívod 220V, hlavný vypínač, bezpečnostný hák pre ukotvenie zariadenia. A už môže začať moderné tabletové vyučovanie, na ktoré sa deti tešia. Vyberú si nabité tablety zo skrinky Avertap Sync, zapnú a začnú pracovať. Rozdať žiakom učebné materiály v papierovej forme je jednoduché. Na prenos tých digitálnych však potrebujete istý čas pre načítanie z internetového úložiska a ak je server preťažený, žiaci si zatiaľ nájdu vlastnú zábavu. Zariadenie Avertap Sync dokáže digitálne materiály rýchlo rozdať žiakom. Zabudovaná funkcia synchronizácia zabezpečí, že sa materiály z učiteľského notebooku automaticky prenesú do všetkých tabletov naraz. Po pripojení ďalších externých zariadení sa Avertap Sync môže premeniť na najmodernejšie pracovisko učiteľa. Na konci hodiny v učebni s modernou technikou žiaci uložia tablety do nabíjacích priečinkov, učiteľ zabezpečí nabíjanie, synchronizáciu, uzamknutie tabletov a povie si dobrá hodina. A viete, čo povedia vaši žiaci? Že ste jednoducho najlepší.